Chlapci, posledná! Posledná. Posledná. Chvála Bohu, viac by sa toho ani nevošlo. Tak čo, zvládli sme to, nechlopi? Ja to jak, že zvládli, nie? Je, sme makači. Ešte sa netešíme, hasiči, ešte musíme prejsť cez hranicu. Joj, ale čak polovicu roboty už máme za sebou, nie? Rýchlo do auta, všetci! Tycho, ako voš pod chrastou! Veš, veš, poďme! Pohoda, chlapci. Malý poplach. Pozrite sa tam. To sú asi dievčatá. Chuj, ňaňkové dymovnice, dobre idú. Počúvaj, to je Petra. Haló? Krišo? Máme problém. Tu naozaj horí. Každú chvíľu môže spochnúť celý les. Nedá sa to. Nedá sa to uhasniť. Krišo. Musíte prísť ešte skôr, ako prídu ozajstní hasiči a polícia, jasné? Petra! Založili v lese požiar. Kaskadela. To sa im ako podarilo? Neviem, ale musíme do cisterny nabrať vodu. Jak? Však tam je tabak. O, naozaj, nevedel som. Nič, chlapci. Do akcie ideme k prvému hydrantu a nabereme vodu. Neplaš sa. Pokoj, však hovoril, že tam je nejaká suchá priehradka, či čo, nie? Áno, ale nikdy sme to neskúšali. Hasiči, máme akciu! Do práce!